Dýchaj, dýchaj, dýchaj. Dobre, sa. Stano, vytáčaj viac tie nohy. Dobre, poď. Tak, som tu. Ty čo tu robíš? Nemôžeš mi sem chodiť miesto školy. Ale to nie je miesto školy, nám odpadla posledná hodina. Jasné. Vieš čo, choď domov, urob si domáce úlohy a potom sem prídi, dobre? Si jak môj fotér. Ozaj, keď to spomínaš, potrebujem číslo na tvojich rodičov, potrebujem, aby mi sem prišli niečo podpísať. A na čo? Počkaj chvíľu. Čo je Molnár? Ty čo tu robíš? Čo tu robím ja? Čo tu robíš ty? To si ma akože sledoval, alebo čo? A čo, máš s tým problém? Vieš, čím všetkým mám problém ja? Tak to je tvoja vec. Čo? Počkaj, vy sa asi poznáte, čo? Myslím, že týmto sme si už prešli. Toto má čo akože byť. Čo, sa tu chceš mlátiť, alebo čo? Robím box, to je taký šport, vieš? No, tak na ten šport láskavo zabuď. Najprv sa ospravedlňujem všetkým, ktorých si urazil, jasné? Zabudni na box. No tak toto mi teda nezakážeš. Čo? Nie? No, práve preto som chcel to číslo na tvojich rodičov. Nemôžeš sem chodiť bez súhlasu. Počkaj. Počkaj, počúvaj. Duško, ja som nechcel podkopávať tvoju autoritu pred chalanom, vieš, ale... Možno by si si to mal rozmyslieť. Chalan má fakt talent, vieš, a box mu môže dať veľa. Box dáva disciplínu. Dobré roky. Staraj sa o seba, hej? Čau. Poď, Miki, poď. Ďalšie kolo. Ideš.